Informácia k nám prišla z britských ostrovov, týka sa trénera Joseho Mourinha. No a napríklad fanúšikovia Barcelony majú opäť ďalší dôvod na radosť. Ešte raz pekný večer, začíname horúcou správou z Anglicka. Jose Mourinho už nie je trénerom Chelsea. Vedeniu úradujúceho majstra došla trpezlivosť a po katastrofálnych výsledkoch v Premier League sa s portugalským The Special One rozlúčilo. FC Barcelona postúpil do nedeľného finále majstrovstiev sveta klubov aj napriek absencii dvoch najväčších hviezd Neymara s Messim. Argentínčana krátko pred semifinálovým zápasom s čínskym šampiónom Kuang Chou skolila obličková kolika. V 8-finále nemeckého pohára nepripustili žiadne prekvapenie futbalisti Dortmundu. Zverenci trénera Tomasa Tuchela zvíťazili na ihrisku Augsburgu 2-0. Slovenská hokejová reprezentácia sa zajtra predstaví na turnaji Aroza Challenge vo Švajčiarsku aj s dvojicou útočných talentov Petrom Cehlárikom a Martinom Révajom. Výkon v reprezentačnom drese im môže pomôcť aj k novým klubovým zmluvám. Peter Bondra sa na budúci rok v máji môže tešiť na mimoriadnu udalosť. Legendu slovenského hokeja uvedú do Siene Slávy Medzinárodnej hokejovej federácie. Poďme do NHL. Po tom, ako sa Matej Tóth stal najlepším armádnym športovcom, dominoval aj v ankete Slovenský atlet roka 2015. V prvej trojke ho doplnili Marcel Lomnický a Iveta Putalová. Basketbalistky Good Angels Košice neúspeli na palubovke španielskej Salamanky a do tabuľky A skupiny Európskej ligy si po výsledku 68-76 pripísali 5. prehru. Za 3 víťazstvá majú na konte 11 bodov a priebežne im patrí 6. priečka. No a na záver ideme do NBA. Vychutnajte si nekompromisné smeče našich frajerov. Už o pár minút sa bude na Markíze nalievať búrlivé a príde samozrejme aj farma. Pekný večer a dovidenia.